Častica s nábojom v magnetickom poli. Na experimentálnych videách sme mohli pozorovať, že ak sa vodič s prúdom nachádza v magnetickom poli, dochádza k silovým účinkom a vodič sa uvedie z pokoja do pohybu. Elektrický prúd je ale usmernený pohyb elektrických nabitých častíc. To znamená, ak pohybujúce sa častice vytvárajú elektrický prúd, tak potom aj jedna pohybujúca sa častica vytvára elementárny elektrický prúd. Ak častice s prúdom vo svojom okolí vytvárajú magnetické pole, tak potom aj jedna jediná častica elektricky nabitá, pohybujúca sa v magnetickom poli vytvára vo svojom okolí magnetické pole. Následne dochádza k interakcii medzi magnetickým polom od permanentného magnetu a magnetickým polom, ktorý vytvorila elektricky nabitá častica. Čiže častice, ktoré sú elektricky nabité alebo častice s nábojom a sa, pohybujú sa v magnetickom poli, budú vychylované zo smeru v ktorom sa pohybujú. Jedná sa o častice. Najčastejšie je to elektrón, ďalšou možnou časticou je protón a ďalšou časticou je napríklad alfa častica. Ale teoreticky to môžu byť všetky jadrá atómov zbavené elektrónového obalu tzv. ionizované častice bez elektrického náboja. Elektron označujeme E-. Vieme, že jeho elementárny elektrický náboj, čo je najmenší stabilný náboj v prírode, má hodnotu 1,602 x 10 na minus 19 kulomba. Čiže táto jednotka je dôležitá je to jednotka pre elektrický náboj. Takisto vieme, že aj hmotnosť má elektrón. Jeho hodnota je 9,1 x 10 na 31 kg. Elektrón objavil v roku 1906 Thomson. Dostal za to v tom roku Nobelovú cenu. Proton má rovnako veľký elektrický náboj ako elektrón ale s tým rozdielom, že náboj protónu je kladný a jeho hmotnosť je neporovnateľne väčšia ako hmotnosť elektrónu. Heliové jadro, čo si pod tým predstavím, helium, je inertný plyn, veľmi ťažko zlúčivý, nereaktívny. Jadro sa skladá z dvoch protónov a z dvoch neutrónov a v okolí, v prvej vrstve 1S2, sa pohybujú dva elektróny na tej istej vrstve a pohybujú sa oproti sebe a vďaka spinu sú tak vychýlené, že sa nikdy nezrazia. Ak teda héliové jadro, teda hélium ako atóm, zbavíme elektrónov, dostávame potom alfa časticu ktorú je možné v elektrickom poli rozbehnúť a následne vpustiť do magnetického pola, napríklad homogénneho. Ak sa to celé deje v, vo vzduchoprázdne, kvalitno vzduchoprázdne, zvané vákum, nemá tú časticu čo zastaviť a po rozbehnutí v elektrickom poli sa bude pohybovať konštantnou rýchlosťou. Náboj teda alfa častice je dvakrát elementárny elektrický náboj, ale kladný. Čiže náboj častice rátame súčinom účinom počtu protónov a elementárneho elektrického náboja. No, pojme nakresliť homogénne magnetické pole, magnetické indukčné čiary, ktoré znázorňujú priebeh magnetického pola, sú rovnobežné, rovnako vzdialené od seba a silové účinky, napríklad elektricky nabitú časticu, sú v rôznych miestach homogénneho magnetického pola rovnaké. Čiže mám tu časticu, ktorá sa dostala do magnetického pola je rozbehnutá, čiže má nejakú rýchlosť. Túto rýchlosť označím V. Ak teda častica sa pohybuje v homogénom magnetickom poli, vytvára vo svojom okolí magnetické pole a dochádza k silovým účinkom permanentného magnetu na časticu s prúdom a je zo svojho smeru, vychylovaná pôsobí na časticu magnetická sila. Elektrický prúd vieme, že je preprúdený náboj za príslušnej časti, že zmena elektrického náboja, ktorá nastala za čas delta t. Ak sa ale iba jedna jediná častica pohybuje, tak veľkosť elektrického prúdu by sa dala vypočítať takto. Magnetickú silu sme si odvodili na predchádzajúcom videu, ktorá pôsobí na vodič s prúdom a pre veľkosť tejto sily platí vzťah, že B x I krát L, kde B je magnetická indukcia, jednotka Tesla, I je prúd v ampéroch a L je vodiča. Tá, teda, dĺžka vodiča. Teda aktívna dĺžka vodiča, ktorou sa nachádza v magnetickom poli. To je ono. Zároveň je tam ešte aj sinus uhla, alfa, ale keďže častica vbieha kolmo na magnetické indučné čiary, uhol je 90 stupňov a následne sinus toho uhla je rovný jednej. Uhol 90 stupňov, sinus uhla rovný jednej. Viete, častica. Rýchlosť je ale prejdená dráha za príslušný čas, čiže po dosadení vidíme, že v menovateľí máme čas, časovú zmenu a v čitateli máme dĺžku, ktorú tá častica prešla za čas delta t. Po dosadení rýchlosť pohybujúceho sa elektrónu Dostávame vzťah pre silu, ktorá pôsobí na elektrón v homogénnom magnetickom poli a táto magnetická sila sa počíta súčinom BEV, kde B je magnetická indukcia, E je elementárny elektrický náboj a VE je veľkosť rýchlosti elektrónu, ktorú mal ten elektrón, keď vletel do homogénneho magnetického pola čiže vzťah pre magnetickú silu, ktorá pôsobí na elektricky nabitú časticu v magnetickom poli o indukcii B a s rýchlosťou V. Problém je v tom, že často používame zobrazovania 2D, ale tento fyzikálny jav je priestorový, trojrozmerný a preto je potrebné zadefinovať dohodu, alebo urobiť dohodu, že budeme do obrázku, ktorú je 2D, naznačovať fyzikálne veličiny vektorové, ktoré majú priebeh v priestore. Krúžok preškrtnutý bude znamenať, že vektorová fyzikálna veličina sa vzdialuje od nás a ide smerom za nákresňu. Krúžok s bodkou bude znamenať, že vektorová fyzikálna veličina vystupuje znákresne a smeruje smerom ku nám. Čo to znamená, že ak zakreslím napríklad rýchlosť, ktorou je vektorová fyzikálna veličina, a nakreslím to takto, tak znamená, že niečo sa pohybuje smerom od nás. Ak to zakreslím takto, tak znamená, že niečo napríklad častica sa pohybuje smerom nám. Všetky vektorové fyzikálne vely, na všetky vektorové fyzikálne veličiny je možné použiť túto dohodu. To znamená magnetická indukcia smerom od nás, magnetická indukcia smerom ku nám čiže aj magnetické pole permanentného magnetu môžem pootočiť o 90 stupňov a zakresliť priebeh magnetického pola horizontálne, čiže smerom od nás tam, alebo smerom ku nám. Sila je tiež vektorová fyzikálna veličina a je ju možné pomocou tejto dohody zaznačiť. Fm krúžok peškrtnutý, sila pôsobí smerom za nákresňu, Fm krúžok s bodkou, sila pôsobí smerom ku nám. Pre veľkosť silového pôsobenia, ktoré pôsobí na časticu s prúdom, platí, že ak je to v homogénom magnetickom poli, táto magnetická sila, ktorá pôsobí na časticu, pôsobí kolmo na. Smer rýchlosti nemení veľkosť rýchlosti častice, ale neustále rovnomerne mení jej smer. To znamená, táto sila, ktorá nemení veľkosť rýchlosti, ale konštantne mení smer stále rovnako, nazýva sa silou dostredivou. A v tomto prípade sa častica začne v homogénnom magnetickom poli pohybovať po kružnici. Teraz sa pokúsim to nakresliť trošku komplikovanejšie a to tak, že znázorním priebeh homogénneho magnetického pola. Magnetická indukcia B, čiže priebeh magnetického pola je od severného polu k južnému, čiže z vrchu dole. Táto magnetická indukcia je v homogénnom magnetickom poli všade rovnaká, čiže konštantná. Elektrón rozbehnutý v elektrickom poli letí kolmo na magnetické indukčné čiary, vytvára vo svojom okolí magnetické pole. Už vieme, že táto sila je konštantná a pôsobí kolmo na smer rýchlosti. Dojde k vychylovaniu častice v elektrickom poli a častica sa začne pohybovať po kružnici. Ak chceme určiť smer silového pôsobenia na časticu, použijeme Flemingovo pravidlo ľavej ruky. Nesmieme ale zabudnúť, že smer elektrického prúdu je proti pohybu elektrónov. Čiže vložíme ľavú ruku do homogénneho magnetického pola tak, že prsty budú proti pohybu elektrónov, magnetické indukčné čiary budú vstupovať do dlane a vystretý palec nám ukáže smer silového pôsobenia. To znamená, v tomto prípade sa časti sa začne vychylovať smerom ku nám.